Svet je opäť v ohrození. Asi tu máme problém. No britská tajná služba... Nezostali nám agenti, všetci boli odhalení. Tak niekoho i hneď vyhrabte. Má vždy niečo v zálohe. Dnes vyzeráte mimoriadne nádherné, pane. Rowan Atkinson. Virtuálna realita. Úplne vás to pohltí. Sa vráti do služby. Ešte nikdy som nestretla niekoho ako vy. Aby robil to, čo mu ide najlepšie. Ten počítačový zlosin ešte netuší, čo ho čaká. Povedzte mi, že ten nový agent urobil aspoň nejaký pokrok. Najdôležitejším faktorom tejto vizie je prekvapenie. V kinopremiére Johnny English znovu zasahuje. V piatok o 20:35 na Jojke.